Volá mi známa, že si našla na sociálnych sieťach tradingovú platformu a chcela by tradovať, veď je to jednoduché, podobné ako investovanie, len s väčším a rýchlejším ziskom. A odporúčajú to sami známi influenceri. Je to dobrý nápad? Hlavný rozdiel medzi tradingom a dlhodobým investovaním spočíva v prístupe a časovom horizonte. Trading je krátkodobá aktivita, pri ktorej sa obchodníci alebo určitý systém snažia využiť krátkodobé pohyby cien rôznych aktív, ktoré obchodujú, ako akcie, komodity, meny. Môže ísť o nákup a predaj aktív v priebehu hodín, dní alebo týždňov, s cieľom dosiahnuť rýchly, hlavne rýchly zisk. Trading samozrejme vyžaduje aktívne sledovanie trhu, dôkladné analyzovanie a rýchle rozhodovanie. Dlhodobé investovanie je zamerané na nákup aktív, ktorý investor plánuje držať po dlhšiu dobu. Často sú to nielen roky, ale až 10 ročia. Cieľom je profitovať z dlhodobého rastu hodnoty investícií, často pri oveľa menšom riziku a s menšou frekvenciou transakcií. Stručne povedané, trading je zameraný na rýchle zisky a často aktívne riadenie, pozor, ale aj na rýchle straty. Zatiaľ čo dlhodobé investovanie sa sústredí na postupný rast vo veľa dlhšom časovom horizonte. A preto je nutné brať investovanie do akcií, akciových indexov dlhodobo a dať si veľký pozor na rôzne tradingové platformy, ktoré často prezentujú ľudia alebo influenceri s minimálnymi znalosťami z finančnej oblasti. V tradingu platí pravidlo, traduj iba toľko, o koľko si ochotný prísť. Ďakujeme za like, sledovanie alebo odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.